Pamätám si ten prvý raz, keď som vošla do diery do sveta a zhliadla som túto knižku. Zaujala ma už svojim obalom. Neviem, či ste si všimli, určite ešte ďalšia v diere do sveta, ale ako ma vždycky veľmi zaujímali ilustrácie a vôbec malba, tak knižka je pútava už len tou titulnou stránkou. A keď som si všimla potom jej názov, moje kniha Vinnetu, tak myslím, že autorka menom Toybox veľmi dobre vedela, prečo tú knižku nazvala tak. Už na začiatku sa dozvieme, že ten príbeh skončí tragicky. Toybox napísala alebo zložila, nakreslila túto knižku na počesť Semtex Design, na jej pamiatku, pretože za ten krátky čas, čo sa poznali, sa stali veľmi blízkymi kamarátkami. Pre ňu ako človek s mnohými kvalitami, ktoré nám chýbajú, sa stala niekým, kto keď odišiel, tak sa s tou stratou veľmi ťažko vedela zmieriť. Toto je vraj Toybox prvotina, čo sa knížek týka. Inak je veľmi aktívna umelkyňa a musím naozaj uznať, že je to kniha veľmi pútavá. Keď som ju začala čítať, je ťažká, to priznávam, ale keď som ju začala čítať, tak nie a nie prestať. A čo by som vám ešte k tomu takého pekného povedala? No myslím, že najlepšie je si ju prečítať. Asi je oveľa lepšie raz vidieť zrovna túto knižku, ako 100 razy počuť. Vrelo ju odporúčam, ale radšej trošku silnejším natúram, pretože je tam veľa, veľa krvi a naturalistického zobrazovania.